Vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovoľte, aby som vás pozvala do bloku Problematika tehotnej pacientky na 44. výročnú konferenciu CSVPL do Tatier. Budeme sa venovať fyziologickým zmenám v tehotenstve, farmakoterapii v tehotenstve. Na pozvanie do tohto bloku prijala aj pani doktorka Badidová, gynekologička a mamologička, ktorá nám ozrejmí chorobné stavy ako preeklampsia, HELLP syndróm a mastitídy. A pozvanie do tohto bloku prijala aj všeobecná praktická lekárka zo Zlína, pani doktorka Krzišánková, ktorá sa venuje problematike psychiatrických ochorení v tehotenstve a počas dojčenia. Výsledky svojho prieskumu prezentovala aj na Európskej konferencii vonka v Bruseli a sme veľmi radi, že prijala pozvanie a bude nám výsledky svojej práce prezentovať aj na našej konferencii. Tešíme sa na vašu účasť.